Где идем? Чё, чё? Забуду отбочить. Пыл не следовал. Так там-то он не видел вобец. В том броди смерть. Ten sa len zjavil. Doleva? Dobre. Za to, že máš pomalé PlayStation. Mi skoro ukazuje cestu. Vidíš, ale mal by si si kúpiť kvôli tomuto už len. Starý, vôbec tomu PlayStationu nič není. Ale však vidíš, že ukazuje ti pomalý cestu, si hovoril. To kvôli tebe. No, áno. Kvôli tomu šrotu tvoje bubá. Nemáš tam grafický čip dobrý. Bubá, jaký drísty ty kakos. Máš tam slabý, ale fakt to preto ti pomaly zobrazuje. Ale vôbec, starý, vôbec, čo si. Áno, teraz si to priznal. Nie, dobre ukazuje cestu. Teraz si to priznal. Som povedal, že jode, že kvôli tebe. No, teraz mi to neukázalo kvôli tebe. Teraz si to priznal vlastne, že to máš úplný člep. Hučí to tam tak, že... V 100% stave, furt svieti na bielo, vôbec sa neprehrieva, vôbec neučí. Ale hučí to až tento počuť. To ti hučí tam, a v tom stolíku to vyplážené tvoje. Boha. To potrebuje, že to potrebuje kyslík, na to, aby to... Potrebuje sem tam prach utreť. No dobre. Čo sa ide ďať? Wait for the convoy. ATV will ease down to the ground with minimal damage. That's the plan, at least. The arms dealers are on the way to Avon. We can't let them make that delivery. Stupid. Ne, asi ne. Hey, eyes up. Should be passing overhead. Destroy. Destroy cargo bomb. A kde je? Dám mu sniperkou niekde v pozadí. Vidím ho. Pozor, lebo sú dosť nepríjemní, starí. Do prdele, áno, vlastne, máš pravdu. Čo si, blázon? Rýchlo znič ich, zabijú ma. Musím ísť do auta. Sadaj. Ba, nepríjemní sú tí kokos. Brutálne nepríjemní, ale ja idem za cargo bobom, ja jedem na týchto. No. Pozri ho na mape, kde je ten zmrt. Počkej. No stále tam. Není ďaleko, choď iba nasleduj. Toho by bolo treba zostreliť a títo sa už podajú. Už to nebude tak ľahké. Vôbec, počkej. Nepríjemný sú boha, jak osy. Úplne nás prekvapili. A kde je ten cargo bomb do píče? Úplne nás prekvapili. Je nad nami niekde tiež. Počkej, neviem, či by si nemal stať aj uzíčkami, že tam dole. Tam je, spadol. Áno. Stoj. On sa dojebal. Chyba hry.
Počkaj, ja pôjdem sem do tunela, tam nám nabúraj. Majú. Dobre. A one vyjebeme ho úplne. Dobre. Čo teraz máme urobiť, to auto zobrať? Počkaj. Zabanáš, hej. Zničme ich. Poď a budeš strieľať. Zničme ich. Zatiaľ normálne. Budeš strieľať z toho, počkaj, idem do tunela za tebou. Dobre. Vieš, ale není to kryté. Či je? Ani nemoc. Mal si zase za ten rotačák, nie? Čiže čo, ne? Ale vpredu je. Pozor, pozor, prišli. Ale dá sa. Rozjebih, úplne ich rozjeb. Ejvan, to... Moje auto nemusí. Dobre, bo... To si silné, hovado. Tak vybav ty vrtulník. No, ale nemôžem strieľať tak do ryti, není to dobre. Dobre, už to je lepšie. Vieš, nemôžem tak dohora mieriť. Áno, rozumiem. Nikdy nerobím. Teraz dostaneš lepšiu onú pozíciu. Dobre, áno, už mám. Už aj tie vrtulníky prežijú. Ale už dymí jeden, dvaja dymia. Skúsiť sa na cestu iba. Áno, ale poď, ja tu títo kokoči musím sa im vyhýbať, vieš? No. Dobre, jeden vybuchol. Dobre. Pilota som zabil. Alebo to spolu. Dobre. Dobre, narazili sa. Prežil ešte? Dobre, vybuchol ďalší. Pred nami sú, ale skúsim ich zákon. Doriti, mňa strieľajú! Čiže ja budem mŕtvý za chvíľu. Nažer sa. Dobre, skúsim. Áno, dobre. Pred nami bude starý. Hej. Nie, vedľa. A, nie, dobre. Počkej. Je skoro tam. To je dobre nepríjemné, ale to, toto vozidlo tiež. To je dobré vozidko, bo no. Tam aj dvaja môžu kaliť. Za nami ide jeden ešte, neviem, že či ho ideš vybaviť. Vybavím ho? Dobre. Presne tak. To je dobré vozítko, tu aj predu jeden, vzadu druhý. Ježiš. Pozor! Čo máme robiť? Mám ho zničiť? Asi, hej, znič ho. To snižuje tne, dobre. Dobre. Vrtulník. No, zniž ich. Kde sú? Aha, vidím ho. Dobre. Ešte niekde je. We need to wipe him out.
ideme dopredu ešte? Alebo sniperkou ich dáme? Sniperkou je dobré. Dobre. Aha, vidím ich. Dal si tam výpol. Dobre. Ježiš, to tam vybuchol. Videl si? Áno. Kde sú tí ďalší? Tam už nevidím. Tak poď, už nemáme helikoptéry, sadni do oného a ideme tam pomaličky. No. Budeš to kropiť, hej? Dobre. Čo to tam je? Nepôjdem rýchlo. Kde sú? A skrývajú po mne, alebo akiaľ. Aj po mne. Zastavujem. Dáme to s tou snajperkou? No. Nevidím. No, vidím. Aha, vidím ich. Leukemici bláznivý. Jak odletiel. Videl si to? Úplne letel jak handra. A to koľko máš životov? Ba, ten je riadne nesmrteľný, Hikokos. No, už konečne zakučol. No. Dobre. Tam sú dvaja za tým. Strašný headshot dostal jeden. Chcem s tým takto komplikovane jebať. Ešte som ho stihol. Stihol som mu headshot dať jeden. Dobre, ideme dovnútra, do auta? No poďme. Už. Ďalší padol. To už by sme mali vyčistiť aj takto. Vidíš ho, boha, strieľa po mne a neviem, kde je, aha. Tu je niekde. Dobre. Dobre, choď už tam. Ideme, jebeme na nich. Áno, áno. Dobre. Ale furt kúria. Fuje. No? Letel si teda? Vrtulníky. Vrtulníky, starý, správa pravo, no. Vidím. A dymí už. Dobre. Dobre, zahučal. Dobre, dobre. Vybal tie autá. Zahučali aj oni. Dobre. Podolava. Ba, starý, ideme, jak môžem maslom zase. Že? Úplne. Mirek rozprávkar, Marek není. Už, kde to ide? Oni vôbec, pičo? Čo by oni tu, to už by sme reštartovali, už by nás to aj prestalo baviť hrať. To oni nerozmýšľajú, boha, každý chce len strieľať, každý chce len to, každý chce to a platinu. Ani to šoférovať. Dobre. To je úplne lepší. Dobre. Je to tu. Dobre. Som zvedal, koľko dostaneme. Ďalší setupik za nami, starý, boha, ideme, ti ráň. Už iba jeden, už iba jeden tuším a potom už tie dva. A tá príprava, hej? No, no, no. Koľko je hodín? No, ešte. Ešte dáme jeden. Koľko je? Jedna? No, bude jedna. Ešte dáme jeden, hej? Dobre, dobre.